Voda bude veľmi problematickým aspektom klimatickej krízy ako takej. Naozaj zhoršujúce sa klimatické podmienky budú spôsobovať prehlbovanie sucha v mnohých regiónoch, najmä tých južných regiónoch, ale neubraneme sa tomu samozrejme ani možno na Slovensku, v nižších oblastiach. S extrémami počasia sú spôsobené aj nedostatky vody. A keďže od vody je závislé poľnohospodárstvo, priemysel, zdravie človeka, je to naozaj veľmi vážna obava, že by jej mohol byť nedostatok, respektíve jej kvalita by mohla výrazne klesnúť. Takže zaoberáme sa týmto problémom, je to dobré, je to na mieste. A dúfam naozaj v konzistentné a koherentné riešenia, ktoré budú vidieť tú problematiku v celku a budú chápať aj to, že problém s vodou sa nedá vyriešiť bez toho, aby sme vyriešili problém s klimatickou krízou.